Pani, tak sa majte. No, takže tak, pre tebou. Vidíš, cez okienko postavíš sa na plošinku, už to nebudeš pozerať dole, dobre. Ja zrobím rýchlo tú jednu kontrolu, ktorú musím zrobiť. Ťa poprosím, ruky takto pred seba. Počítame 3, 2, 1, jump. Dobre, na jump. Len prepadnúť cez tú plošinku. Hej, nič viac po tebe nechcem. Letíš dole, keď začne lano brzdí, vysíčiš to na nohách, si si to za hlavu, ľahko pred seba, aj takto. Dobre? Tak. Takže, tak vydržíš tie najsilnejšie polky, ktoré nastanú. Potom rozpážiš si, podieroš sa tých nôh, čípadne. Pozrieš sa na mostík, vidíš jedného nás v okne, ktorého láno s karabínkou, hej. Láno s karabínkou ti môže ísť na pravú ruku, na ľavú ruku, chytiť karabínku, ti dotiahneme po vodu, tak hej. Obie tvoje ruky máš voľné, to znamená, že jedna karabínka. Jedna ruka, druhá karabínka, doľaď aj postroj. Cvak, dobré, si to. Tak, to je do karabínky, vidíš, nepočúvaš, čo hovorí. Dobre, nie? Toto je karabínka, nie? Je do karabínky. Rozprávam nejakým iným jazykom ako ty. Hebrejský, alebo svazínsky, nie? Karabínku do karabínky, hej? Ešte jeden pohľad sem. Dobre. Vystrašený. A keď cvakneš, tak znovu rozprávam, že ťa jasné. Dobre? Môžeme ísť na plno jasné. OK. Keď je všetko jasné, tak to je OK. Môžem ísť hore? No určite. Nohy bijú boku. Idem si skočiť do bazéna. Čipočku. Dobre, takže by si pripravili ruky pred seba, tak jak som ti povedal. Spevni sa krpte, trošku sa narovnaj. Poďme na to. 3, 2, 1, poď, jump! Tam. Pane Bože. Určite, ja na tom ešte hneď čúpa, už ju má. Nemusí. Ale ešte ty si lepšie. Pohoda? Fú. Odľahlo ti? Som si myslel. Karabínu do karabíny, pozri sa na to brucho. Máš? Hej? Tak nevidíš, že by si mal ruky rozťahnuté? No vidíš, dobre, dobre. Úplne, potom by ten na čom si sa s nami Igor vadil, že... Dobre, môžeme rovne jazda. To môže priniesť nejaké zničenie. Čoho? Počtu? Tí 4? Čo brúzdali po Slovensku? Ja by som neskočila ani pohodu. Ani v živote to tak. Hej, taká pohrebná, ne? Nemôžeš teraz vyčkávajú. Dobre, tu sa lana, to sa skôp. No, ale proste, fuči. Ale fuči. Naspäť. Poď. Dobre, chyť sa tu hore. Kuse. Dáme trošku. Pohoda. Dnes sa robí,